Vážení priatelia, viacerí sa ma pýtate, kto bude v budúcnosti kandidovať na post primátora v meste Nováky. Áno, viacerí si poviete, že to je až o 2 roky, ale v prvom rade tá otázka je naozaj nesmierne legitímna a dobrá, nakoľko miera nespokojnosti v meste Nováky s Branislavom Adamcom a jeho vedením je obrovská. Ľudia si uvedomujú, že spravili chybu, bohužiaľ, to sa nedá už vrátiť naspäť a práve preto si myslím, je veľmi zodpovedné už dnes sa začať rozprávať, kto bude v budúcnosti kandidovať. Viacerí sa ma pýtate na konkrétne meno, a to je Dušana Šimka. Všeobecne o mne známe, že ja naozaj som človek, ktorý je otvorený, konštruktívny, komunikuje s viacerými mienkotvornými ľuďmi v Novákoch a aj keď to je legitímna otázka, najlepšie sa pýtať jeho, ale mňa osobne by prekvapilo, ak by nekandidoval, nakoľko splňa zatiaľ tie prvé vstupy, a to je byť aktívny a skúsený. Aktivitu dokazuje účasťou na zastupiteľstvách, a to, že je skúsený, tak o tom potom. Čo sa týka aktívnych a skúsených, dnes ešte tie parametre splňa Branislav Adamec, ktorý zvoláva mestské zastupiteľstva a naberá na nejakej skúsenosti. Druhú väčšinu aj tak tých uchádzajúcich alebo uchádzačov bude tvoriť tá latentná skupina, tá skupina prekvapujúcich kandidátov, ale medzi nich napríklad nezapadá pani Dana Horná, ktorá síce sa vyjadrila po neúspešných voľbách, kedy ju porazilo, ako ja som povedal, tou literárnou abstrakciou v rece zemiakov, tak povedal, že nikdy už viac. Ale v politike sa tak nikdy nehovorí. Nikdy, to neplatí. Takže prekvapilo by ma, keby sa nerozhodla, nakoľko si myslím, že tá spoločenská objednávka bude určite minimálne z regionálnych štruktúr politických strán, ktoré si uvedomujú, že úspech v mestách a obcách je predpokladom úspešnosti a odrazovým mostíkom aj pre národné voľby. Čiže zatiaľ títo dvaja, ktorí okrem Adamca prichádzajú do úvahy, určite budeme sa tejto vete venovať viac. Ja som sa len pokúsil už dnes otvoriť, lebo je veľmi, veľmi dôležitá, aby sme sa jednoducho poučili z tých chýb a neopakovali ich. No, čo sa týka zajtrajšieho mestského zastupiteľstva, kde v bode programu je aj návrh na prehodnotenie poplatku za vývoz komunálneho odpadu, osobne som presvedčený, že chlapci z vedenia si to rozmyslia a stiahnu to z bodu programu. Čiže toľko, vidíme a počujeme sa neskôr, priatelia. Všetko dobré.